Vítám. Zdravím, vítám vás při dnešním díle Q-testu. Dnes budeme testovat Pequeen. Je to taková malá paprička, zhruba 10 gramová, Capsicum Annuum, slabší pálivost, zhruba takých 30 tisíc. Takže si ju rozřežeme. Níž. Šťavnatá vůňa. Takže kolego. Štopku. Sladká chuť, jak paprika normálna. Dobre dozrátá. Já jsem měl míň. Hrubá dužina. No, pálí v krku. Trošku taká slabší pálivost. Taká jedna paprika, nevím, do šalátu, může být, že? Jo. Ne, taká, že nic drsné. Vzorku nám poslal kolega pestovateľ Maťo. My tomu ďakujeme. No, taká obyčajná. Klasika. Nič výnimečná. Taká normálna chuť. Pálivosť na špičke jazyka. Krásna rastlina, menší klíčková. Okrasná? No, taká, že... Že to môžeš dať do zahrady, jak kšovi. Môžeš to dať do kvetináča. A salátová. Vonku. Neviem, pomaly to ustupuje. Celkom v pohode vzorka. Dobrá, čistá, ničím výnimečná. Stále mi napadne na špičky jazyka. No, dobré. 3 minuty. Co povíš? Pecka. A mňa to pálí v krku a ne na špičke jazyka. Krku ťa pálí? Na postranách jazyk, fakt špička nic. Jazyk po stranách? Jazyk na vrchu. Asi to je individuálne, není? Podľa toho zase, jak to rozkúšaš. Jak to dobre premeleš po celých ústach. Teda, to je taká slabší vzorka. Vzorky, ktorí majú radi taký menší pálivé a tak vzorky do salátu. To je parádna paprika. Musím uznať. Dobre. Takže uvidíme sa pri ďalším teste. Čili zdar. Čus.